zem točí? Prečo máme modré oči? Prečo vôbec rastieme? Prečo áno, prečo nie? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. Ako vzniká vločka snehu, prečo treba jesť a spať? Odkiaľ na nás slnko svieti, prečo sa chcú deti hrať? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. A keď neviem, tak sa opýtam. No. Tak toto je veľmi sladké. A chutí to ako jablčko. Áno, určite to bude jablčko, ale či je červené alebo zelené, tak to asi neuhádnem. Máš pravdu, Alex. Bolo to jablčko. Červené. No, jablčko uhádne každý. Dajte niečo ťažšie. Tak to som zvedavá, či uhádneš, čo je toto. Počkaj. No, má to tvár ako hrozno. Nie je to hrozno. Počkaj. Aj chutí trochu inak. Také kyslejšie. Toto drobné ovocie sa začína na písmenko E. Aha, tak možno sa v ňom aj nachádza vitamín E. No, dajte mi ochutnať. Čo by to tak mohlo byť? Keby tu boli kamaráti, škôlkári, tí by nám určite poradili. Nie, no že mi to hneď nenapadlo. Je to egreš. Ďakujem. Ahoj, kamaráti. Dobré ráno všetkým. Ahojte. Výborne, kolegovia, teraz ste už uhádli všetko. Juj, ja by som ešte pokračoval. Veď určite existuje aj iné ovocie. Napríklad v obchodoch sa dá kúpiť exotické ovocie, ako mango, papája, pomelo alebo liči. Mňa by skôr zaujímalo, ako sa tieto plody pestujú. No, v obchodoch zeleninka a ovocie určite nerastie. Odpoveď treba hľadať v záhradkách. Záhradník Radomír je pripravený hľadať odpovede, aj keby boli schované a zahrabané hlboko v zemi. A záhradníčke Myške pomôže Mopko vyňuchať záhradku plnú zdravých dobrôt. Mopko, hľadaj, hľadaj. Máte doma záhradku? Prečo majú ľudia záhradky? Aby si tam pestovali zeleninku. Pomáhaš doma v záhradke? Áno, Ako? sadím. A čo si sadila naposledy? Hrášok. Žijú v záhradke aj nejaké živočichy? Áno, Aké? slimák. Dažďovky, mravce, Aké ovocie a zeleninka ti chutí najviac? mrkva. Kamaráti, toto je farmárka Zdenka, ktorá sa okrem starostlivosti o zvieratka venuje aj pestovaniu rôznych plodín v záhradke. Ahoj. Vítajte. Ahoj. Zoznámte sa aj s mojou netierkou Julkou, ktorá je tiež farmárka a dokonca má aj svoju malú záhradku. Ahoj, Juli. Ahoj, Julka. Ahojte, pozerám vás skoro každú sobotu. Tak to nám určite povieš, ako rastie ovocie a zelenina v záhradke. Tam teraz nič nerastie, všetko je vyzbierané. Presne tak, keby ste prišli skôr, záhradka by bola plná úrody. Teraz je už celá úroda vyzbieraná a dobre uskladnená. Jej, takže veľký zber plodín sme zmeškali. Tak teraz budete už len oddychovať. Ale kdeže, aj na jesene v záhradke plno roboty. Treba pripraviť pôdu na zimu, postarať sa o kríky, o stromčeky, aby sme sa zase na jar a v lete tešili zo zdravých dobrôt. A čo ešte treba urobiť v záhradke na jeseň? Z pôdy treba povytrhať burinu, pohnojiť ju a porilovať. Hnojivo je dodá živiny, ktoré bude potrebovať po zime a rilujeme preto, aby sa pôda so živinami veľmi dobre premiešala. Na našej farme chováme aj koníky a práve konské hnojivo je na pôdu výborné. Dokonca aj trús od sliepočiek sa sem tam do záhradky využíva. Takže zvieratka, ktoré sú na farme, vám tiež so záhradkou pomáhajú? Dá sa to tak povedať. Sliepočky zbierajú zo zeme červíky, ktoré si pochutnávajú na ovocných plódoch popadaných. Kozičky zase spásajú trávu.
Presne tak, takže potom po kopcoch nemusíme behať s kosačkami, pretože oni sú naše také živé kosačky. Mačky nám chytajú myši, aby sa nám nedostali do pivnic s úrodou. Áno, kedysi aj koníky pomáhali pri orbe, ale my ich máme už iba na jazdenie. Počas zimy teda v záhradke už nič nerastie? Existuje zo pár druhov plodín, ktoré zostávajú v pôde aj v zime, prikryté snehovou prikryvkou. Napríklad tieto jahody. Na jeseň môžeme do zimy zasiať aj mrkvu, špenát alebo zimný cesnak. Ostatná pôda je už pripravená na zimný odpočinok. Pestovali ste aj kvety? Kvetov tu bolo túto sezónu neurekom, ale ich čas kvitnutia tiež skončil, takže aj tie treba zazimovať. Kvety, ktoré sa pestujú v kvetináčoch, napríklad muškáty, treba premiestniť dnu. Niektoré kvety ostávajú v zime celý rok a cibulky iných, napríklad tieto gladioli, sa zo zeme pred zimou vyberajú. Predtým, ako prídu prvé mrazíky, môžeme do zeme zasadiť cibulky snežienok, narcisov alebo tulipánov. Tieto cibulky nás nerozpláču, ale rozveselia, pretože keď sa zima skončí, budú prvými poslami jary. A čo stromy a kríky? Kríky sa na jeseň zastrihávajú, aby sa nepolámali pod ťarchou snehu. Takisto sa zastrihávajú aj stromy, ktorým sa odstránia suché konáre a pozbiera sa popadané lístie. A čo potom s toľkým lístím? Lístky zo stromov si môžeme vyfarbiť, urobiť z nich obrázok alebo nalepiť do herbára. Dobrý záhradkár použije opadané listie aj do kompostu. Kompost je vlastne také domáce hnojivo na pôdu. Používa sa tam záhradný odpad, ako napríklad to popadané listie alebo nepotrebné zvyšky rastlín, zeleninky, pokosená tráva. Celá táto kopa sa počase rozloží a je veľmi výživná pre pôdu. A čo potom, keď už žiadne lístie nezostane? Čo vtáčiky, pre ktoré sú stromy dobrým útočiskom? Navyše v zime ani nezoženú dostatok potravy. Za to, že nám vtáčiky pomáhali v záhradke ničiť škodlivých hmyz, tak by sme sa mali postarať aj o ne. Pre tie, ktoré neodlietajú do teplých krajín, môžeme spraviť budky alebo krmidla. A keď sa im budú páčiť, tak nám v záhradke pomôžu aj na ďalší rok. Čo keby sme sa na vtáčich pomocníkov v záhradke pozreli zblízka? Okienko do prírody. Nielen vtáčiky, ale aj včielky nám v záhradke výborne pomáhajú. Pri hľadaní peľu a nektáru niektoré kvietky opeľujú. Počas jesene vylietajú z úľa naposledy, aby si ešte urobili posledné zásoby medu. V zime už nikam nelietajú. V úli sa spoja dokopy a vytvoria guľatý včelí chumáč, v ktorom im je teplejšie. Tento vtáčik krúti hlavičkou z boka na bok. Možno aj preto sa volá krutohlav. V záhradkách je veľmi užitočný. Jeho potravou sú predovšetkým mravce. Mravce? Veď tie sú predsa tiež užitočné, kypria a prevzdušňujú nám pôdu v záhradke. Áno, ale zároveň si niektoré druhy mravcov chovajú najrozšírenejších záhradných škodcov – vožky. Živia sa totiž ich výlučkami. Aha, takže krutohlav vlastne pojedá chovateľov vošiek, čiže mravce. Pred zimou niektoré vtáčiky odlietajú do teplých krajín, no síkorka u nás zostáva. Keďže nám aj ona pomáhala v záhradke ničiť škodlivý hmyz, nemali by sme na ňu v zime zabudnúť. Určite sa poteší krmidlu plnému dobrôt. Do teplých krajín neodlietá ani lekár stromov, ďateľ. Najskôr poklope svojim silným zobákom na drevo, aby zistil, kde sa hmyz ukrýva. Potom pomocou dlhého jazyka zo stromov škodcov vyberie. Podľa zvuku klopania ho veľmi ľahko spoznáte. No ak ho vyplašíte, väčšinou neodletí, len sa pred vami schová na opačnej strane kmeňa. Ale toto je už záhradkárka Sojka. Okrem jedenia húseníc a slimákov si na jeseň ukrýva do zeme aj žalude. V čase nedostatku potravy ich vykope zo skrýše. Keď na niektorý zabudne, môže z neho vyrásť nový stromček, dub. Áha, krtinec. Vnútri pod zemou sa isto nachádza krtko, ktorý usilovne kyprí pôdu, aby v nej žiadni škodcovia neprezimovali. No napriek tomu ho záhradníci nemajú veľmi v obľúbe. Zdenka, teraz sa pochvál. Akú úrodu si mala tento rok? Čo všetko sa dá v záhradke vypestovať? Vypestovať sa dá všetko, čo nám chutí. My sme mali paradajky, papriky, hrášok, mrkvičku, petržlen, kukuricu. Z ovocia to boli hrušky, jablčka, orechy, slivky a maliny a hrozno, ktoré rastú na kríkoch. Čo si potom s toľkou úrodou urobila?
Úroda sa dá zužitkovať rôzne. Dobre je si ju uskladniť, keď aj počas zimy nič nerastie, aby sme mali plno vitamínov. A kde všade sa dá vlastne úroda skladovať? Najlepšie v devničkách v pivniciach. Ale pozor, musíme s ňou narábať veľmi opatrne a žiadne otlčené alebo inak poškodené kúsky nikdy neuskladňujeme. Zo záhradky sa teraz presuňme do kuchyne. Na akých dobrotách si môžeme pochutiť? Jablčka si môžeme napríklad usušiť alebo čerstve nastruhať do jogurtu. Z ich šupiek sa dá spraviť výborný čaj. Zo sliviek sa dá spraviť lekvar alebo džem. Z paradajok môžeme spraviť pretlak alebo kečup. Ovocie a zeleninku si môžeme zavariť. Alebo si z nich môžeme spraviť ovocné šťavy. Tie sú hotovou vitamínovou bombou. Oriešky sú dobré nielen pre veveričky, ale aj pre deti na 10. A dokonca som počula, že orechové listy sa používajú aj v ľudovom liečiteľstve. Keď máme všetku úrodu takto dobre uskladnenú, tak nám vydrží po celý rok, máme vitamíny a nemusíme chodiť do obchodov. S Julkou sme vám pripravili čerešňovo-marhulový koláč. Nech sa páči, ponúknite sa. Ďakujeme. Prezradíte nám, čo všetko musí dobrý hospodár pripraviť na zimu pre zvieratka? Treba im zohnať potravu. Aj ovocia a zeleninka, ktoré nie sú vhodné na uskladnenie, im veľmi chutia. Áno, koníkom chutia jablčka, mrkva a kukurica. Koníkom treba pripraviť aj veľkú kopu sena a granulky a ovoz na prikrmenie. Kozičkám chutí sol, v ktorej sú aj vitamíny. Treba im pripraviť aj miesto, kde sa môžu schovať pred zlým počasím. Na zem môžeme dať napríklad suchú slamu, aby im v zime bolo teplúčko. Na farme sme našli aj jedno zvláštne zvieratko. Jašteričku Agamu. Túchová Julka. Ako sa jašterička volá? Ešte nemáme, lebo nevieme, či je to ona alebo on. Aha, a čím sa živí? Zeleninou a hmyzom. Vraj jašteričky sú tiež výborné pomocníčky v záhradkách. Požierajú hmyz a červíky. Už si ju niekedy skúšala vypustiť v záhradke? Nie, lebo mi mohla utiecť. Ty máš tiež svoju malú záhradku. Čo sa ti v nej podarilo vypestovať? Kvety, rajčiny, papriku, rečkovku, mrkvu a kôpor. A kvety aké? Tulipán, chryzantému a levandu. Tak vám ďakujeme za rozhovor, veľmi sa nám tu páčilo. A aj za výborný čerešňovo-marhulový koláč. Ďakujeme, ahoj. Ahoj. Alex, myslíš, že tieto jablkové jednohúbky budú Miška a Radomírovi chutiť? Ešte by sa tam hodili nejaké čučoriedky, čo povieš? Keď som kedysi býval pod muchotrávkou, tak celá lúka a aj lesík boli jedna veľká záhrada. Lesné ovocie tam rástlo na každom kroku. Čo chceš zasadiť, Miška? Aha, výborný nápad. Ideme na to. Alex, dáš nám malý kúsok novín? Jasné, Fidlibum. Túto stranu som už dočítal. Tak. Aha, jej. Páči. Ďakujeme. Sem, Miška, do kvetináča. Aha, a teraz musíme čakať. Kvitnite, kvietky krásne, nech Alex razom žasne. Počkaj, Fidlibum, ty sadíš noviny? Áno, pozri. Miška našla na internete, že aj z novín môžu vyrásť rastlinky. Ukáž? Noviny, v ktorých sú semienka rastlín. Stačí ich položiť na pôdu a o pár dní začnú klíčiť. Fidlibum, ale takéto noviny vyrábajú v Japonsku a nie u nás. Z týchto ti nevyrastie nič. Ach jaj, a ja si chcem tak veľmi niečo zasadiť. Ale ako? Veď ani záhradku nemám. Ľudia si dokážu vypestovať zeleninku aj doma na balkónoch. Pozri, Fidlibum. Napríklad paradajky vyrastú aj v kvetináčoch. A v novinách som sa dočítal, že takú liečivú bylinku žeruchu si môžeš vypestovať doma kedykoľvek. Dokonca aj v zime. Naozaj? Naozaj, Fidlibum. Nepotrebuješ zeminu, do misky stačí položiť vatu, dobre ju navlhčiť a nasypať na ňu semienka žeruchy. Treba ich každý deň polievať a okrem vody potrebujú aj svetlo a teplo. V zimnom období môžeš dať misku na radiátor. A o týždeň sa môžeš tešiť z mladých výhonkov žeruchy. Je veľmi zdravá a obsahuje veľa vitamínov.
Pomôže ti, keď si nachladnutý, alebo pri chrípke. Ochutnaj. Chutí ako reďkovka. A keď ju budeš žúvať ako žuvačku, tak ti dokonca môže zlepšiť náladu. Veru, zlepšila. A to sa na ňu len pozerám. Hneď ju pridám k jablkovým jednohúbkám. A kde sú? Veď je tu len prázdny tanier. Kukučka skákavá. Videl si to, Alex? No, zdá sa mi, Fidlibum, že niekto sa na tvoje jednohúbky ulakomil. To znamená, že boli výborné. Vieš, ako sa hovorí, najlepšie jablčka sú tie, ktoré pred nami ochutnal červík. Okienko do duše. Kolegovia, poďte za mnou. Objavil som záhradu, kde je takých dobrôt oveľa viac. Mali ste pravdu, kolega. Výborná zeleninka. A tie chutné zelené listy. Aj nezabudnite ochutnať aj korienky. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna pekná záhradka. Patrila záhradníkovi, ktorý sa o ňu s láskou staral. Jeho ovocie a zeleninka chutili všetkým deťom v okolí. No škoda, že nie len im. Jedného dňa sa do nej prisťahovali červíky, húsenice, slimáky a iný škodlivý hmyz. Zo záhradky plnej jesennej úrody si urobili jedáleň. Juhu, len polievaj, záhradník, polievaj. Nech ovocie a zeleninka rastie, aby sme mali stále plné brúška. Juhu. Záhradník sa snažil svoju záhradku zachrániť. Na kmene stromov nalepil lepidlo, aby sa naň škodlivý hmyz prilepil. Ostatným škodcom prichystal pascu z doštičky, na ktorú pripravil zeleninovú návnadu. Veď ja vám ukážem, pliaga jedna. Všetci sem pekne vylezte a potom vás aj s doštičkou vyniesiem kade ľahšie. Do záhradky ešte vysadil žeruchu, ktorú slimáky neznášajú, a tiež cesnak, ktorý im tiež príliš nevonia. Fuj, čo to tu tak smrdí? Ale kolega, to je len cesnák. No, asi sa odplazím niekam preč. Ale zapchaj si nos a poď hodovať s nami. Pozrite, záhradník pre nás prestrel stôl plný dobrôt. Paráda. Poďme. Tak, a už vás mám. Pozor! Záhradník! Záhradník bol celkom bezradný. Ako sa tak jedného dňa smutne prechádzal v parku, uvidel pri ceste malého ježka, ktorý sa práve chystal prejsť cez rušnú cestu. Jej, ježko. Ale počkaj, nesmieš ísť na cestu. Mohlo by ťa prejsť auto. A to by nebol záhradník záhradníkom, keby pri sebe vždy nenosil lopatku. Počkaj, ježko, ja sa o teba postarám. Záhradník zachránil ježka a dokonca ho ubytoval vo svojej záhradke. A ježko sa mu za to bohato odmenil. Vychytal a povyháňal všetok škodlivý hmyz, ktorý ničil záhradníkovú úrodu. Ďakujem ti, ježko. Moja záhradka je zachránená.
Uvidíme sa opäť na jar, záhradník. No, teraz sa už musím uložiť na zimný spánok. Dobrú noc. A tak si túlavý Ježko našiel nový domov u záhradníka. A o záhradku bolo od tých čias vždy dobre postarané. Okienko nápad. Kamaráti Zdenka s Julkou nám zo záhradky venovali kúsok zo svojej jesennej úrody. Zeleninka, ovocie, samé vitamíny. Čo s nimi spravíme? Zjeme, aby sme boli zdraví. No dobre, ale čo keby sme si najskôr z týchto dobrôt niečo vytvorili? Napríklad nejaké veselé postavičky alebo zvieratka. Alebo chutnú zeleninovo-ovocnú kytičku, čo poviete? Áno. Poďme na to. Na takúto kyticu plnú vitamínov nám postačí hociaká zeleninka alebo ovocie. Keďže jablká ani zemiaky dlhú stonku nemajú, vyrobíme si ju zo špajdle. Keď máme dobroty ponapichované, jednoducho ich ako kvietky spojíme do kytičky. Namiesto zelených kvetinových listov použijeme vňať z mrkvičky alebo petržlenu. Hotovú kytičku už len zviažeme s tužkou a chutnou kyticou môžeme potešiť svojich blízkych. Deti nezabudli vyrobiť jednu kytičku aj pre koníky. No čo, koníky, chutí vám? Chutí, dobrá mrkvička. Ďakujem. Výborne, Alex. Ešte na tento chlebík pridaj trochu žeruchy. Dobre. Ahojte. No, vítajte. Prišli ste práve včas. Nech sa páči, ponúknite sa. Chlebík s masielkom a žeruchou, ktorú Alex vlastnoručne vypestoval. Fíha, čo sú to zase za dobroty? Jej, slimáčik, máčik, vystrč rožky. A keď nevystrčí... Nie, žiadne rožky nevystrkuj. Ježko, kde si? Fuj, žerucha. To je preč. Tak ďakujeme za chlebíky. A na oplátku zase vy ochutnajte túto chutnú kyticu, ktorú sme vyrobili s deťmi z dedinky Osuské. Ďakujeme. Jej, oni majú záhradku. Keďže bývajú na dedine, tak isto majú. No my sme dnes navštívili farmárky a záhradkárky Zdenku a Julku, ktoré nám povedali všetko o jesenných prácach v záhradke. Aj na jeseň je na záhradke kopa roboty. A až keď budú mať pohrabané posledné lístie a záhradku pokrie sneh, môžu si konečne od záhradných prác trochu oddychnúť. Kúk. A aké jesenné listy zafúkal vietor od detí k nám do listárne? Listáreň. Tieto sú od kamarátov zo základnej školy 1. D triedy v Bystranoch. Poslali nám aj tieto jesenné stromy, listy a dokonca aj jesenného motýľa. Aj Adamko Bolo je šikovný umelec, len sa pozrite na jeho slona, páva, vtáčiky a veselý portrét. Toto je miska so zdravým ovocím od Jakubka Katráka. Klaudika Šimaliaková poslala špeciálny darček nášmu Radomírovi. Osobne ho stretla, zakývala mu a nakreslila tento obrázok. Jej, ďakujem ti, Klaudika. Matúš Kolunter si zaspomínal na leto a nakreslil nám, ako kosí kosačkou trávu u starkých na dedine. Adelka Prašnická nám poslala pôvabný obrázok s názvom Ja ako hasička. Zdá sa, že aj zo Zuzky Štoderovej by bola veľmi zdatná hasička. Na tomto milom obrázku od Filipka Lajgúta som ja so svojím domčekom. Martinka Tenzerová nám poslala obrázok svojej obľúbenej hračky. Túto dúhu s fotoaparátom, s ktorým sa máme odfotiť, a tiež usmiatého Šarkana sme dostali od Lilinky Hubenej.
A toto je Lilinka s vejárom. Predstavte si, že Tamarka Zelinská pozerá našu reláciu až vo Veľkej Británii, v krajine, ktorá je od Slovenska poriadne ďaleko. Tamarka ma nakreslila aj s krásnou dúhou. Na tomto krásnom obrázku letíme s mojou kamarátkou Renátkou Šášovou na motýlovi a predstavte si, tu hrám na bubnoch. Ďakujeme vám všetkým, kamaráti, za vaše obrázky a výtvory. Aké ovocie vám najviac chutí? Jablčka? Ananás? A či paradajky alebo papriky? Nakreslíte nám ich. Vaše obrázky a výtvory čakáme na našej známej adrese Rozhlas a televízia Slovenska, Mlynská dolina, 84545 Bratislava. Heslo Fidlibum. Alebo na našej fidlibumovskej e-mailovej adrese fidlibum@rtvs.sk. Tesne pred zimou sa príroda pripravuje na zimný spánok. Aj záhradka. Treba v nej ešte urobiť kopec práce, aby sme sa na jar mohli tešiť z prvých zdravých dobrôt. A keď bude za oknami poletovať biely sneh a záhradka bude odpočívať, určite nám spraví radosť vlastnoručne dopestovaná úroda.